Pre nášho zákazníka COP Jednota sme nainštalovali 3 zariadenia typu Paltover s celkovou kapacitou 30 kusov paliet na zariadenie. Poďme sa pozrieť, ako tieto systémy fungujú. V našich zariadeniach Paltower môže byť uskladnených až 30 paliet, ktoré sú automaticky pripravované na odobratie. Cieľom tohto projektu bolo odstránenie ručnej manipulácie s paletami a zrýchlenie ich dostupnosti. Pred nainštalovaním našich Paltoverov si musela obsluha po vystúpení z vozíka ručne stiahnuť paletu na zem a následne si ju odobrať. Teraz si obsluha jednoducho, rýchlo a bez akejkoľvek ručnej manipulácie odoberie paletu a zariadenie automaticky pripraví ďalšiu paletu na odobratie. Týmto sme úplne odstránili ručnú manipuláciu s paletami a potrebný čas na ich prípravu. V prípade, že budete chcieť tiež zefektívniť aj váš priestor, radi vás navštívime u vás vo firme.